História olympijských hier siaha až do čias antického Grécka. Práve v týchto dňoch v Krajskej knižnici v Žiline prebieha výstava olympizmu. Vytrvalosť, sebazaprenie, trpezlivosť, aj týmito vlastnosťami sa vyznačujú športovci olympijských hier. Povedzte nám, čo je to olympizmus? No, podľa odborných definícií je olympizmus životné učenie, životná filozofia, ktorá vyvážene spája telesnú zdatnosť, vôľu a ducha človeka do jedného celku pri dodržiavaní zásad fair play. A povedzte nám aj, čo táto výstava predstavuje, čo si tu môžu návštevníci pozrieť, pre koho je určená? Organizátorom výstavy o olympizme je Olympijský klub Žilina v spolupráci so Slovenským olympijským výborom a je inštalovaná od 2. septembra, bude trvať do konca septembra v pracovných dňoch od 7 hodiny do 18. a v stredu od 11. do 18. Tu sme sa snažili zachytiť všetko dôležité, zaujímavé pre verejnosť, ale najmä pre deti a mládež. Máme tu profesionálne spracované banéry o starovekých olympijských, antických olympijských hrách, o novovekých olympijských hrách. Začíname tzv. Míľnikmi svetového športu, kde od praveku sa autori pokúšali zachytiť, ako ten šport sa vyvíjal. Máme tu ďalej veľmi zaujímavý banér olympionikov a paralympionikov Žiliny, ktorí si určite zaslúžia, boli predstavení verejnosti. Potom tu máme veľmi zaujímavé banéry našich olympijských medalistov, Slovákov, ešte z čias Rakúsko-Uhorska, neskôr Československa a samozrejme aj z éry samostatného Slovenska. No a ďalej potom máme vystavené na samostatných paneloch 14 hlavné aktivity Olympijského klubu Žilina, počínajúc poslaním, zmyslom činnosti, hlavnými aktivitami, funkcionármi, činovníkmi a postupne systematicky predstavujeme hlavné aktivity. Beh olympijského dňa, beh do Srečanských hradných schodov, olympijské festivaly detí a mládeže, besedy s olympionikmi, vedomostné súťaže, zátopkovú desiatku a tak ďalej. Čiže na každom paneli sme sa usilovali obrazom i textom zachytiť hlavné poslanie a náplne Olympijského klubu Žilina. Výstava je určená samozrejme širokej verejnosti, ale najmä deťom a mládeži, ktorých chceme inšpirovať k pohybu, k zdravému spôsobu života a zmysluplnému využívaniu voľného času. Čo ste so sebou všetko doniesli? Videla som aj nejaké katalógy, brožúry, knihy. No áno, sú tu vystavené napríklad kroniky Olympijského klubu Žilina, kde dokumentačne zachytávame všetky hlavné aktivity, prakticky celú činnosť každoročnú od založenia Olympijského klubu Žilina, ktoré sa udialo v roku 1995 a je to až po prvý rok 2013. Máme tu vystavené zaujímavé knihy, publikácie a dokonca sú tu aj trofeje. Máme tu jednu originálnu medailu paralympionika Roba Ďurčana, lyžiara, 5-násobného účastníka zimných paralympijských hier. Máme tu medailu majstra sveta Petra Tichého, ale aj spomínaného Roba Ďurčana a plus ďalšie významné dokumenty. Troška sme aj boli neskromní, kde aj vystavujeme ocenenia Olympijského klubu Žilina, ktorý už bol viackrát opakovane vyhodnotený ako najúspešnejší, najkvalitnejší olympijský klub na Slovensku spomedzi 20 existujúcich klubov. Pozývam celú športovú verejnosť, ale najmä školy, deti a mládež, aby sme ich takto inšpirovali k zdravému, zmysluplnému životu.